trojku. Teda 5 som chcela dať, hej, od 1 do 5 je najlepšie. Tak trojku dávam. Jsi tak šokovaný prátrom? Vidíš tomu výraz vašej tváre. Od 1 do 5. Ja som vám tak na 1. Ste si tým istá? Áno, áno. No dobre. Takže prátru dávam 3 minus z toho dôvodu, že nešlo domino, táto tam kolotoča, ukáž na tú kolotoču, táto kolotoča, nešiel som dvakrát dole a také typky išli dole, podo mňa. No, také typky išli dole, kameru mi tam zobrali a potom som bol tu na tejto kolotoča, pozri, áno, tu ma boli z toho sálka a hlava migréna, chápeš, taká kolotoča strašná. Ani heliový hlas nemám, lebo balóny tu majú len takú sponge sejra, takú balónu sponge sejra, chápeš, že to nebude predsa vystupiavať, ne, no chápeš, ne, no, takže 3 minút, dobre? No dobre, moje už stopky, ne?